Obručky má každý, ale také obručky, ako máme my, že vám vieme spraviť, že vy sami si ich nadizajnujete a presne si tam dáte také zlato, ako chcete, také diamanty, aké chcete, alebo zirkóny. Viete si tam dať hrúbku, šírku, akú chcete. Aké chcete rihy, proste úplne 5 miliard možností, naozaj 5 miliard. Takže prídite k nám, my spolu s vami vám vyskladáme niečo také, čo budete mať na ruke a budete s láskou, s radosťou nosiť, že toto som si ja vymyslel. Čo všetko si viete vybrať, keď si vybráte obručku, tak v prvom rade si viete vybrať kov, či to chcete zo zlata, zo striebra, z paládia, z platiny, z tantalu. Máte na výber zlato 14 karatové, 9, 18, rúžové, biele, žlté. Môžete si tam dať akúkoľvek rihu, aj inak farebnú kontrastnú. Môžete si tam dať akýkoľvek povrch, nejaký matný. Môžete si tam dať akýkoľvek obrázok, napríklad to sú srdiečka. Môžete kolo dokola si osadiť zirkóny alebo diamanty. Pokiaľ sa vám nebude páčiť cena, vieme to buď prehodiť do menej karatového zlata, alebo dať širšiu obručku, užšiu obručku. Vieme tam výšku meniť. Vieme sa s tým pohrať tak, až nakoniec skončíte s tým, že budete úplne spokojní. Tak sa teším na vás, aké krásne veci spolu nakreujeme.